že by sa toto značné zasedania zanímalo škandálnym zákonom prijatel na Ukrajini, jaký sa týkať korенných národov Ukrajiny. Vo daný zákon Rusinів nerachuje medzi korенných žiteľov tej teritorii. K tomu pripomínam datielko historičných dát. Predovšetkom treba podkresliť, že Podkarpatská Rus nikoli nebyla častou staroruskoj državy, dnes nepravilno označovanou jak Kijevská Rus, ale ani píznejšou carskoj impériu. A nielen to, Rusini naležali medzi autochtónne žiteľstvo teritorii Karpatského oblúka i súd starším žiteľstvom jak dnešní Rosiane, Ukrajinci alebo Bielorusi, ktorí sa rozvinuli jak raz i staroruského etnika. Musíme spomenúť tiež fakt, že Rusini priňali kresťanstvo jak barši iz východných Slavian. Neinteresný nie je ani taký fakt, že termín Ukrajina podľa samých ukrajinských historikov byl prvý raz žitý u starověkých perských análách na označenia teritorií na kraju Ukrajiny da jako teritorium. Z toho vychodí starodávnosť národa, štátu i jazyka. Ale zabudli podkresliť, že starí Perziáni tým poňatím označovali len teritorium na kraju a krajiny perských interesov, ktorí končili na Kavkazi i v južnoruských stepách. Znači, to je len geografičné poňatie. A druhým punktom toho vystúpenia je вопрос, čo Rusini z Rosijskej federácii nesú plnoprávnymi členami toho značného fórumu. Ďakujem za úvahu.